kedy budem môcť začať robiť zázraky. Je skutočné, reálne, nie len akési pomyselné. Zázraky v láske, v uzdravení, v financiách, v blahobite a čokoľvek inom dokážeš robiť len vtedy, ak sa vzdáš svojho ega. Ega, ktoré ťa oddeluje od Boha. Ak prestaneme byť egoistickí, zmizne medzi nami veľký plot. Medzi mnou a Bohom. A zrazu, o čo požiadaš, to dostaneš. Rýchlo. Okamžite. Pretože všetky veci, ktoré si pritiahneš do života bez ega, sú čisté, sú jasné a sú pre blaho nielen tvoje, ale aj všetkých okolo teba. To je cesta. Jediná cesta, ako začať znova budovať Boží svet.